Pozdravujem všetkých, ktorí sa zúčastnili mojej súťaže a pripomínam len, že sme súťažili o túto knižku od Stiega Larssona Muži, ktorí nenávidia ženy. Je to svetový knižný bestseller, ktorý je už aj vo filmovom spracovaní. A ku tejto knižke som dal do súťaže ešte tento pekný kalendár Slovensko. Sice už máme leto, toto je na rok 2014, ale myslím, že poteší aj taký kalendárik. Takže poďme sa pozrieť, ako dopadla súťaž. Na vyhodnotenie súťaže sme použili tento generátor. Ako vidíte, súťaže sa zúčastnilo 11 ľudí. Máte tu napísaný zoznam. Čiže napíšeme 1 až 11. Vygeneruje nám to číslo. Vidíme, že vyhráva číslo 5. Pozrieme, kto je Peťka. Peťka je Pavol Mišenko. Takže môžeme oficiálne zverejniť meno víťaza a víťazom sa stáva Pavol Mišenko. Gratulujeme mu. Cena, knižka a kalendár bude doručená podľa priania víťaza, čiže sa s ním spojíme a pošleme mu cenu tam, kde bude chcieť víťaz. Ešte raz gratulujem. Na záver len pripomínam, sledujte ma aj ďalej, naďalej teda. Mám pripravené ďalšie darčeky, súťažte, zabávajte sa a vidíme sa pri ďalšej súťaži. Ahojte.